deň. Dneska si povieme, že ako časté je ADHD a nejaké teda interpretácie, lebo tie čísla sa rôznia od rôznych výskumov. Je dôležité vedieť prečo a ako a čo s tým a, a, a tak ďalej. Mám novú príhodu. Som išiel bicyklovať a samozrejme som si nezobral ani jedné okuliare, ktoré som si pripravil cyklistické a napichol som si ksicht na prvom strome, ktorý bol jediný na celej lúke, kde som sa išiel rozbicyklovať. A som to napálil do oka. Tak som si teraz 3 dní vaničkoval oko, lebo som tam mal nejaký polovicu stromu a videl som trojmo. A áno, ľudia z ADHD majú častejšie úrazy práve z nepozornosti. A ja by som prísal, že tam nebolo nič, ale zrazu som mal v oku strom. Takže nepozornosť, impulzivita. To, že ľudia z ADHD sú častejšie gramblaví, to znamená problémy s motorikou, neobratnosť až dyspraxia, ktorá sa berie za poruchy učenia a môže to ovplyvniť aj jemnú motoriku, aj hrubú motoriku, takže telesná, písanie, všetko možné. Zároveň dyspraxia nie je to isté ako ADHD, to sú dve rozdielne veci, takže prosím neposielajte, respektíve ak chcete riešiť ADHD, tak neposielajte deti na neurofeedbacky a veci, ktoré tie bilaterálne integrácie, to funguje práve na dyspraxiu, na neobratnosť, nie na ADHD, na nepozornosť, takže posielať deti s tým, že chcete liečiť ADHD na neurofeedback, biofeedback, hocičo feedback, nie. Ak chcete riešiť gramblavosť, možno. To je tak všetko. No, ako časté je ADHD? No, čo? Podarí sa mi spraviť dneska? Podarí. Ako časté je ADHD? Dá sa diagnostikovať teda všade, ho všade, prakticky tam, kde je medicína nejaká. Pravdepodobne vždy tu bolo a vždy tu bude. To, že ADHD ľudia kedysi nemali problém so sedením, no kedysi nebol čas sedieť. Ešte 100 rokov dozadu všetci sme boli na poli. Väčšina z nás bola na poli. Hej? A do školy tiež veľa ľudí nechodilo a chodilo sa do školy na či sa nie sa chodí teraz, ale čítanie, písanie, počítanie. Takže keď ste tam 3 mesiace do roka, keď sa nerobilo na poli, chodili do školy, tak vás to aj bavilo, lebo ste sa učili niečo veľmi, veľmi praktické. Pardon, bublinka. A zároveň ten, kto vedel hneď čítať, tak ten to vedel hneď využiť. A každý ste vedeli, že to je vec, ktorá je absolútne potrebná do života. A nie, že chodíte na 8 hodín chodiť do školy, sedieť, počúvať o veciach, ktoré majú obrovskú vzdialenosť od vašeho praktického života. Akože posielať deti na Gimpel, ktorých nezaujímajú vedecké odbory a prírodné vedy a podobne, a majú ADHD a potom sa musia do toho nútiť a nebaví ich to prirodzene, tak môže byť vysoká náročnosť. Alebo teda vyššia náročnosť. Záleží, aké má aj vybudované človek vlastné stratégie učenia. Ale teda v posledných 3-10 ročiach sa začalo viac diagnostikovať ADHD, lebo teda už aj viacero ľudí to vie diagnostikovať. Keby ste zobrali čísla z krajiny, kde nie sú lekári, tak áno, máte tam ADHD, že je 0, lebo ho nikto nediagnostikuje. Takže to neznamená, že tam, kde je viacej prípadov ADHD, to neznamená, že tam sú ľudia viacej hyperaktívni. To môže len znamenať, že tam je lepšia dostupnosť, takže čísla môžu zvádzať, klamať, šáliť. Táto porucha je častejšie diagnostikovaná teraz, ako to bolo kedysi. No jednak ADHD sa volalo inak, takže sme ADHD diagnostikovali. Jednak u nás, a teda v Európe stále to patrí medzi poruchy učenia a medzi poruchy správania. Takže to bolo skôr diagnostikované tým ľuďom, častejšie chlapcom, ktorí mali problém so správaním. Takže nie vždy to išlo len že o ADHD, ale o problémy so správaním, na ktoré v Európe sme viac, tak povedať, alergickí, lebo v Amerike sa to vždy bralo viac ako individuálny prejav, taká tá hyperaktivita a také prejavy vzdoru, ako by sa to nazvalo u nás. A
Ďalšia vec, že kto vie pracovať s deťmi, tak poviem to, že dobrý učiteľ, ten bude mať menej problémov s ADHD, ale respektíve sa mu môže zdať, že v jeho triede je ADHD menej, pretože ak žiak, žiačka učiteľa rešpektuje, ak ten učiteľ vie zadávať pokyny slušne, rázne, jasne, že každý vie, čo vlastne od neho je požadované, zároveň to, čo učiteľ žiada od žiakov, žiačok je spraviteľné, je to adekvátne, takže dá sa povedať, že ten človek sa môže len vrhnúť do práce a nepotrebuje viac analyzovať situáciu, tak zrazu sa môže zdať, že tie deti viac počúvajú, lebo oni možno viac vedia, čo majú robiť. Viac sú pomocou toho učiteľa pripravené na ten typ úlohy, ktorý idú robiť. Ďalšia vec, úpravou samotnej úlohy, to ako zadávate úlohu, môže veľmi ovplyvniť, ako ho ten recipient, ten ktorého niečo učíte, ako to pochopí, ako to spracuje a ako úspešný bude. Takže veľká miera zodpovednosti je na teda učiteľoch a rodičoch, ako zadávate pokyny, také percento nepochopenia a konfliktov by sa dalo z toho predpovedať do určitej významnej miery. No, poďme teda na 20. bod z 208. Analýza 19 štúdií s toľkýmito účastníkmi zistila, že 5,9 mladých ľudí splňa teda kritériá na ADHD. Ďalšia, ktorá zahrnula 135 štúdií, kde bolo asi 250 000 mladých, zistila, že teda nie je žiadny veľký rozdiel medzi Amerikou a Európou. A toto je všetko takto, že ako to mám spraviť, aby sa mi to stále dialo? Uvidíme. Takto? Dobre. Šup. 5,9 ja používam číslo 4, je také konzervatívnejšie číslo, aj keď sa to možno trošku posunulo, aj keď iné čísla naznačujú teda, že sa to nemení, len teda diagnostikujeme viacej. A zároveň tie otázky sú postavené, ktoré zistujú ADHD, sú častokrát, tá diagnostika je robená pomocou rodičov a tých ľudí dospelých, ktorí sú pri tom dieťati. Takže veľmi ten výsledok vie ovplyvniť, kto vlastne tie otázky zodpovedá, kto sa ich pýta. Práve, že zoberiem učiteľ A, dobrý učiteľ v úvodzovkách, ktorý vie pracovať s motiváciou, má dostatočné komunikačné zručnosti a metódy, aby vedel narábať aj s zlučnejšou triedou, alebo teda s deťmi, ktoré majú náročnejšie správanie, alebo teda sú menej tradičné, alebo sa proste viacej pýtajú. Už niekedy len to narába niektorým učiteľom, učiteľkám problém, keď sa deti viacej pýtajú, lebo niekedy to považujú za drzosť, lebo ak si nie som istý svojimi vedomosťami, že mám svoju expertízu, ktorá má veľmi úzke hranice, lebo nikto nevie všetko, a ja si to neviem priznať a som nervózny, lebo mám pocit, že by som mal pôsobiť ako ten úžasný geroj, ktorý v triede vie absolútne všetko a nemôže byť narušená jeho autorita ako učiteľa, ako človeka, ktorý je vyššie v tej štruktúre školstva, tak potom hociaká otázka ma môže rozhodiť a môžem potom nechceť vlastne, aby sa deti pýtali, lebo neviem odpovedať a je mi to blbé priznať a ani si to možno neviem priznať. Toto nie je dobrý materiál osobnostný na učiteľa, bohužiaľ. Akože je to možno tvrdé, ale flexibilita by mala byť jedným z kritériom príjmu na vysoké školy. Osobnostná flexibilita. Nebudem to teraz rozvádzať, lebo by som mohol a chcel, takže nebudem radšej. 21. Ďalšia metaanalýza zistila žiadne zvýšenie v prevalencii, teda v počte za posledné 3 dekády. Tam, keď sa tie výskumy sa nastavujú rôzne, vlastne merajú sa rôzne parametre, preto niekedy vychádzajú rôzne tie čísla. Je to úplne v poriadku, len treba rozumieť, že prečo to tak je. Veľké štúdie z US a Švédska indikujú, že môže byť viac diagnostikované ADHD v posledných rokoch, ale čo teda môže znamenať a ozrkadľovať lepší prístup a dostupnosť. Opäť. 22. Metaanalýza 6 štúdií s toľkýmito participantmi zistila, že prevalencia v dospelosti je okolo 2,5%. A metaanalýza 20 štúdií z 13 zistila, že je to asi 2,8%. Nižšia prevalencia dospelých v porovnaní s mladými
je konzistentná vlastne s ostatnými štúdiami. Tam v podstate viacero dôvodov. Jednak teda, že časť populácie ten mozog dobehne ten vývoj, zároveň, ale aj keď nesplňate plné kritériá na ADHD a máte splňate len niektoré kritériá, je veľmi veľká šanca, že budete mať problémy podobné ako ľudia z ADHD v rôznych životných oblastiach. Takže stále sa oplatí vedieť, ako pracovať, keď som príliš impulzívny, keď som konfliktný, ako sa dá pracovať s emóciami, emočná regulácia, čo by tiež mohlo byť úplne bežná vedomosť, nie exkluzívna pre terapeutov a psychiatrov, pre Krista Pána, s prepáčením. Ďalšia vec, že veľa ľudí sa naučí pracovať so svojou hyperaktivitou, nájdu si stratégie, skompenzujú tie deficity a potom v tých odpovediach, keď sú tam, že často má problém s organizovaním úloh a aktivít a keď už organizujem posledných 20 rokov tú istú aktivitu a mám to tak namemorované, že to spravím ľavou zadnou, tak sa môže zdať, že nemám problém s organizovaním. Ale tam práve preto je dôležité poznať to prostredie toho človeka, v akom sa pohybuje, lebo tam sa potom tie prejavy môžu schovať. To, že niekto naučený vo svojom prostredí pracovať je úplne normálne a keď ho dám do nového prostredia a ten človek zrazu všetky tie procesy sú nové a tam je úplne stratený, lebo zabúda všetko, má problém stále s pracovnou pamäťou, takže ak mu niečo poviete, že tam sú vidličky, tam sú nožiky a on proste nevie nič nájsť, lebo zrazu nemá ten systém naučení v hlave. On možno mal ADHD, teda určite mal to ADHD aj v tom prvom prostredí, kde bol naučený fungovať, len teraz je v novom, kde už nemá tú oporu toho prostredia. Ale teda ADHD mal aj predtým aj potom. Len sa mohlo stať, že v tom prvom prípade, keď bol vtedy testovaný, ak ho hodnotil niekto, kto ho pozná, na základe jeho správania v prostredí, tak sa mohlo zdať, že v tých výsledkoch má menej bodov ADHD a tam vlastne mohol nesplniť kritériá na ADHD. Je veľmi dôležité vedieť, vlastne po čom sa vlastne pýtame a čo hľadáme u tých ľudí z ADHD. Lebo nehľadáme len pri tých odpovediach, ako napríklad dá sa ľahko rozptýliť vonkajšími podnetmi. No, ja keď mám slúchadlá a veci okolo, tak ani nie. Len to záleží. To sú proste tie moje kompenzačné mechanizmy, ktoré používam. To neznamená, že prídem o ADHD. To je, že viem s tým pracovať. A ak to nejaký diagnostik nerozumie tomu a spýta sa len po tej otázke, po tom povrchu otázky, že otázka, odpoveď, tak píšem áno, nie, nič sa nepýtam. A nezistujem, čo je pod tým, že či používam nejaké stratégie, ako sa mi darilo predtým, čo je v tom prostredí iné, čo mi pomáha, čo môže byť zaťažujúci faktor, tak potom tie diagnostiky môžu byť a určite aj sú často minimálne niekedy veľmi nepresné. A ten istý človek môže mať úplne iné skóre u dvoch rôznych klinikov. Bez väčších obtiaží, bohužiaľ. Poďme ďalej, ja sa stále pozerám sem, lebo tu mám papier a potom zabudnem, že ho mám pred sebou a potom pozerám, či si kontrolujem stále zapnutý zips. Ďalšia vec pri dospelých, jedna úvaha od Russella Barkleyho bolo, že aj je tam väčšia úmrtnosť, to nebola úvaha, to sú čísla, že je tam teda vyššia úmrtnosť u ľudí z ADHD ako bez ADHD. Či už celkovo životný štýl, ale to sa prejaví až neskôr, také problémy ako cukrovky a všetky také naše civilizačné ochorenia, ktoré sú veľký faktor je životný štýl. Úmrtia, zranenia, úmrtia možno predčasné drogy, závislosti. No, ľudia z ADHD si častokrát nezľahčujú život a vedú riskantný životný štýl a tak ďalej a tak ďalej. Takže je tam aj vyššia úmrtnosť, takže dá sa povedať, že je ich menej, lebo umierajú. Vymierajú jak taká... Dobre, toto nebolo žiadny dobrý vtip, tak som nevyšiel, takže nič. Vyšší vek, mám naučené stratégie dospelí, niekedy máte šťastie na partnera, ktorý vie vaše problémy skompenzovať a potom tí partneri chodia do terapie. Pardon, to je vtip. 23. Metaanalýza 32 000 starších ľudí zistila dospelých, zistili 2,2 prevalenciu, teda výskyt u dospelých vo vyššom veku. A keď sa to teda zlimitovalo a keď sa pozorovali len ľudia nad 50, tak to padlo na 1,5. Opäť dozrievanie, mechanizmy, vymíranie a tak ďalej a tak ďalej. Toto je tiež veľmi zaujímavé. Ja by som chcel vidieť vlastne ako to bolo merané.
a tu je, že treatment rate, že koľko ľudí je vlastne v liečbe, takže čísla niekedy mylné aj kvôli tomu, že niekedy je to, že aký je ten výskyt v celkovej populácii, potom koľko reálne ľudí chodí do nejakej terapie. Ďalšia vec je, kto má ADHD a kto má s tým problémy ešte v 50-ke, v 60-ke. A život, tam premena je život. Dobre, toto je zaujímavé, nakoľko sa jedná o mladých čiernych Američanov, Afroameričanov, ja viem. A metaanalýza 19 štúdií, ktorá 150 000 US Black youth pod 18 a zistili im prevalenciu 14%. Čo vieme o mladých čiernych, že sú veľmi často sa rodia do chudoby. Podobne ako u nás rómska menšina. A to, že chudoba, to celé dospievanie v chudobe je stresujúce, traumatogénne. To, že rodičia, ktorí žijú v chudobnom prostredí, majú oveľa horší životný štýl. Nehovoriac o tom, že v Amerike, keď boli merania, tak strašne veľa ešte izolácií a bolo používaných olovených farieb. Takže čím chudobnejší človek, tak tým vlastne väčšie rizikové faktory aj pre rozvoj ADHD, lebo horšia strava, spracovaná strava, tie farbivá, prehnané, akože keď jete furt len umelú stravu, tak tiež to je faktor. Fajčenie, alkohol, závislosti, no chudoba je špecifický, to je kvalitatívny krok zníženia kvality života v každej oblasti a chvála Bohu si to väčšina z nás, chvála Bohu, nevie ani predstaviť, potom to pôsobí neporozumenie medzi chudobnou časťou obyvateľstva a majoritou, lebo to je obrovské konflikty na rôznych úrovniach, no to je veľmi zložitá tá téma. Chcem tým povedať, že predpokladám, že keby sa u nás robili plošné merania, tak tiež sa nájdú u rómskej populácie väčší výskyt ADHD. Jednak je to možné, že naozaj aj je toho viacej, kvôli tomu životnému štýlu a tým environmentálnym faktorom vzniku ADHD. A jednak to, ako interagujú učitelia a minorita, a to, ako interagujú učitelia a majorita, bude tiež významný rozdiel, lebo sa môže stať, keď neviete vychádzať so svojimi deťmi alebo s časťou svojich detí, tak automaticky im prisadzujete horšie vlastnosti, ak máte nejaké predsudky. Ak o niekom predpokladám, že sa bude správať horšie v škole, tak tie vlastnosti tam aj nájdem a stáva sa často, bohužiaľ, taký Golemov efekt, sa to volá v psychológii, že o niekom predpokladám, že bude zlý žiak, tak ten žiak o tých pár rokov naozaj bude mať horšie známky ako jeho dvojička, o ktorej predpokladám, že bude dobrý žiak. To je také sebanaplňujúce proroctvo, ktorým vieme veľmi, veľmi efektívne ublížiť a bohužiaľ sa to stáva stále. S tými deťmi, to sú rómske deti, tie nemajú potenciál, tak vlastne tie nebudem ani učiť. A bohužiaľ si nerobím srandu a stáva sa, že 9. trieda, základná škola a z hodou okolností tá časť rómska v triede je skôr prakticky negramotná. 2024. V strede Európy, hej? Takže veľká šanca, že ak by sme pomerali minoritu, teda rómskú minoritu, tak tam bude oveľa viac percent ADHD, ale pravdepodobne to bude aj tým, keby sme to robili cez učiteľov, že ktoré deti sú menej počúvajú, viac strácajú, viac chodia, nepripravené, často sa zdá, že nepočúva, tak tie deti, ktoré mám rád, tak tie budem hodnotiť lepšie. To isté deťmi, ktoré nemám rád, budem hodnotiť horšie. Toto je aj problém pri všetkých výskumoch pri ADHD, ktoré sú založené práve na takýchto dotazníkoch a na reportoch od rodičov. Lebo ak chcem, aby niečo fungovalo, tak ak to hodnotím ja, to fungovanie, tak to pravdepodobne bude lepšie. Toto je vlastne problém pri všetkých takých tých ľuďoch, ktorí tvrdia, že im niečo funguje, tak to funguje každému. Nie. Nefunguje ani numerológia, ani neofeedback, ani neurofeedback, ani IAS, sluchový tréning a čo na Slovensku ešte také máme radi. Všetky tieto fyzio metódy,
rôzne nejaké meditácie špecificky určené na ADHD, to isté, hociaká relaxácia vám pomôže. No, je to zložité ten výskum toho ADHD robiť dobre. Celkovo výskum psychológií robiť dobre je náročné. Takže Amerika späť 24. Autori teda tejto štúdie, ktorá hovorí o čiernych Američanoch, mladých, hovoria, že black individuals, čierne individuá, to znie po slovensky hrozne, sú vo vyššom risku ADHD diagnózy než US populácia. No, to som asi aj nemusel čítať, to je celkom jasné, že z tých čísel, čo som hovoril, ale je tam teda dôležité vedieť, prečo, ako a čím to môže byť ten rozdiel spôsobený. ADHD je častejšie u mužov. Našli v podstate také, že pomer ratio. 2:1 male to female. No, ďalšia vec, lebo niektoré ďalšie výskumy, ktoré som čítal, myslím, že to bolo až po roku vydania tejto veľkej štúdie, je dobrá úvaha, že to isté ako u chudoby, že tam proste sa nám zdá, že ADHD je viacej, lebo s nimi trošku inak interagujeme. To isté u žien, kde máme iné očakávania, kde sú aj kultúrne iné očakávania od žien, od dievčat. Je tam väčší tlak na konformitu, na slušnosť, a na nevystrkuj rožky, máš byť slušná, máš byť dievča. A čo potom mení správanie potom teda dievčat, seba stigma a v podstate prejímame tie štandardy od okolia. Takže dá sa aj u tých žien povedať, alebo sú štúdie, ktoré naznačujú, že by to mohlo byť prakticky rovnaké, to číslo, len teda opäť diagnostikujeme viac to, čo vidíme viac, to, čo sa nám zdá viac problémové. A to sú teda chlapci, ktorí majú problémy so správaním a v podstate tí, čo vystrkujú. Takže také závery, v podstate tá prevalencia sa môže líšiť, je to úplne OK, neznamená to, že vedci nevedia, čo robia. Nie je to len nevieme, ako čítať vedcov, to je veľký rozdiel. S rastúcim vekom klesá to percento, tam tie dôvody môžu byť rôzne, časť dozreje, časť umrie, časť sa s tým naučí žiť. A tie minority a ženy, teda je tam vždy treba dať pozor na tú interpretáciu, lebo je to, nedá sa to len tak interpretovať, že prečítam, poviem a to je pravda. Tak nefunguje ani celkovo uvažovanie, ani veda, ani metodológia a tak. Takže študujte ďalej. Môžete rátať s tým, že tie 4% tu vždy boli a vždy budú. To je moje obľúbené číslo, lebo si je pamätám, takže sa nevzdám. A najbližšie video príčiny ADHD, genetické príčiny, príčiny prostredia, ktoré som dneska trochu načal, a podvýživa, problémy počas tehotenstva, vonkajšie teda príčiny prostredia, traumatické stresové prostredie, infekcie, chudoba a potom ideme na ďalšie, teda už na problémy so psychickými funkciami u ADHD, čo sa tam teda nachádza. Takže, neviem, chcel som niečo nové vymyslieť. Peace!